Čaute, dneska trošku zmena, prišli sme na môj prvý závod, ale bežecký. Namotal som sa, že si idem odbehnúť desinu, tak si idem pre číslo a uvidíme, jak to pôjde, snad easy. After I spit them bars, see how the words hit hard. Follow my gut, I follow my heart, don't care for the dons in charge. Je to môj prvý závod, bežecký. Ani to neberiem ako závod, len som sa prihlásil, chalani ma namotali, s ktorými chodím behať Louden Running Club. Díky moc, Jakša, že si ma rozbehal. Kvôli tomuto chodím pravidelne, ale chodíme easy 5 a toto je asi moja prvá desina. Môj prvý bežecký závod a môj prvý gel v živote. Dúfam, že ma tam nepreženie v polke. You know this moment is a gift and it becomes the past. I'm made from fire and steel. S plačom pôjdem odtiaľto. Hlavne najväčšia výzva je to, že odtiaľto sa presúvam rovno do Šamorína, kde sa otvára nový skatepark. Som zvedavý, po behu ísť ešte skateovať. V mojom prípade bude veľmi náročné. Budeme si dať ľahký stretching a začíname o 5 minút. Now we're living it fast, living it. We hustle, we flow, we grind, we roll. We hustle, we flow. We hustle, we flow, we grind, we roll. We hustle, we know. Máme za sebou úspešne, zatiaľ to vyzerá nádejne. Podľa mňa pri treťom kole mám úplne více. Dúfam, že začne písať ten gel. We roll, we hustle, we know. Yeah, okay. You know when I'm on that job, staying on top, don't stop. Even when it's mad, write them songs, yeah, I'ma just right them wrongs. Už to začína písať. Fast, expensive, so call me Kate Moss, but like work here, there is no loss. You know when I'm on that job, you know when I'm on that payroll. They do, I don't wanna lay low. Konečná rovinka, blížime sa k cieľu. Takto dobre som ja si v živote nebehol. Len takéto tempo som nemal na 5 km, nie na 10. Let's go! Constantly healing scars. You know this moment is a gift and it becomes the past. I'm made from fire and steel, this soul is meant to last. Energy ain't going nowhere, now we're living it fast, living it. You know when I'm on that task. Dali sa to, díky moc za support. Díky moc. Bielo. Čo hovoríš, jak sa ti išlo? Ďalšie kolo, že som ho nedal, ty kokos, akože posledný pol kilometra som radva rozdýchal. Ale dali sme tempo 5.29 na desinu. Si moje najlepšie tempo v živote. Toto som nedal ani na 5. Teraz som tak odbehol desinu. Extrémne som rád. Takže tento beh bol parádny. Tempo sme mali 5.29, takže desinku sme odbehli za 55 minút, čo som extrémne vďačný. Najlepšie tempo v živote. Keď viem, že pre bežcov takéto tempo je úplne hovno, ale ja som skôr na výbušné športy ako na tieto vytrvalostné. Takže som extrémne vďačný. Viem, že je na čo makať, ale verím, že to pôjde. Tak sa vidíme na ďalšom behu. Vypnite si úkolky s kamošov, tak dneska budem spakovať. Pozeraj. Opúšťame Galantu, beh máme úspešne ukončený, sprchu máme za sebou a presúvame sa do Šamorína, kde sa otvára nový skatepark. Chalani zo Sketonu tam robia otváračku, budú tam nejaké bestriky. Som zvedavý, ako mi jazdenie pôjde po tejto desinke, lebo nohy mám jak kameň. Ale ja to rozhýbem. Aspoň dúfam. Keď tak si tam dáme kávičku a pôjdeme na basket. Bráško, aké je toto auto? Je to športiak. Pretty face car on 10, body right, got her looking. Tak práve sme dorazili do Šamorína, kde prebieha skateová súťaž, došli mi konverzy. Takéto fajnové strieborné. Teším sa na tieto kopačky, vyzerajú dosť dobre. Beh som dal jak pán, som zvedavý, ako pôjde druhá súťaž. Asi tá bežecká súťaž je pre mňa cennejšia ako skateová. Radšej tu vyhrávajú mladí. Mne sa už moc s nimi pretekať nechce. Ale aspoň sa s nimi povozím. Tak si idem namontovať skate, keďže na poslednej som ho zlomil. Čudujem, že mám za sebou skateu, inak. O, väčšinou ho za sebou nenosievaš. Jasné, že nemám za sebou skateu, ale našťastie Roman mal. Keep skate shop forever. Galanta style, nožíky stále so sebou. Kámo, môžem mať tupy nožíky jak Galančan, ty kokos. Aha, máš? Špinavých ľudí, bodám. To čo som spravil?
Normálne som si vystružil ikal skate jak píšťalku. Konečne som zoznal človeka na montovanie skateu. Nemohol sa na to pozerať, aký som postihnutý. Telefón pre teba, Braško. Think you won first place? Showstopper, all eyes on me. Body team, now he wanna tip me. You tight, gotta keep it squeaky clean. I never write back, always leave him on scene. Pretty face car on 10. Body right, got her looking. My type, total spin that then. I like what I like. I like what I like. Zatiaľ to všetko nepôjde. Môžeme sa sem vrátiť podľa mňa, že cez týždeň o 6 ráno možno tu bude aspoň polovica ľudí. Bohužiaľ, tešil som sa, že si dám beh a na to skateovú súťaž, ale toto je strašná páska, toto nemá význam jazdiť. Ani sa tu nerozjazdím, toľko detí tu je, aspoň sa nespotím, vieš. I like what I like. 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 Proste musíš byť priebojný. Tenkrát naposled. Ďakujem pekne, vidíme sa na baskete, zatím. Nemôžem, lebo potom rodičia uvidia, že fajčím. Rich je najlepší vloger, hej. Rich začal na staré kolona, hej, už má 63, vizuálne 30, mentálne 12, ale kamo, skater, live porno guy, Richie frajer, bracho. Sledujte jeho vlogy, Gáďo sa naozaj zlepšuje. Nechcem povedať slovenský David Lu, pretože David Lu je moc family friendly. After I spit them bars, see how the words hit hard. Follow my gut, I follow my heart, don't care for the dons in charge. Greatness only, living that you want is large. Look to the future. Vyhráva o 20 bodov, máme to tak doma, jak nikdy. Naposledy, keď sme tu točili, tak bohužiaľ prehral, ale teraz není šanca, že by prehral. We got the vibes all night that lasted. It lasted, like we got the vibes all night that lasted. You know when I'm on that task, constantly healing scars. You know this moment is a gift, then it becomes the past. I'm made from fire and still this soul is meant to last. Energy ain't going nowhere, now we're living it fast, living it. You know when I'm on that task, constantly healing scars. You know this moment is a gift, then it becomes the past. Zápas basketu bol opäť úžasný. Inter to dal jak úplný pán, ale ja som zničený jak úplný hajzel, takže idem si dať rozlúčkové jedlo a letím si domov lánuť. Vidíme sa na budúce. We hustle, we flow, we grind, we roll, we hustle.